Milí priatelia, pozdravujeme vás z Lubietovej, z námestia, pri tomto nádhernom banskobystrickom Betleheme. Tento banskobystrický Betlehem od 3. adventnej nedele prináša do Lubietovej vzácne posolstvo Vianoc. Inštaláciu v parku pripravil jeho autor námetu, magister umenia Igor Šimek, ako putovné výtvarné dielo pre inšpiráciu a obnovu kultúrnych, duchovných a historických hodnôt. Príbeh banskobystrického Betlehemu. Na rozdiel od bežných tradičných Betlehemov s výjavmi z Biblie, jasličky s Máriou a Jozefom, obkolesené tromi kráľmi a zvieratami, je tento banskobystrický Betlehem prehliadkou aj holdom historickej cesty obyvateľov jedného zo 7 banických kráľovských miest, až teda ku dnešku. Dokladá vynachádzavosť, šikovnosť, odvahu, aj hrdosť na schopnosti ľudí, našich predkov i súčasníkov, ktorí zveľaďovali náš región ako jedinečné miesto pre spokojný, naplnený a šťastný život. Každá socha tohto unikátneho banskobystrického Betlehemu je zároveň poctou slovenskej histórii, ktorá je plná inšpirujúcich príbehov, faktov a podnetov k novým kreatívnym príbehom. Kolorované drevené sochy z dreva sú originálnym základom projektu obnovy historickej gramotnosti, okrášľovania, budovania atraktívneho turistického umeleckého miesta. Tento banskobystrický Betlehem vyrezal výtvarník a sochár Pavol Hajduch. A predstavujú tieto sošky, alebo sochy, predstavujú tieto sochy nasledovné postavy. Mária, Jozef a Jezuliatko sú sošie. Potom je hodinová šikmá veža, ktorá sa skutočne nachádza v Banskej Bystrici, odklonená od zvislej osy asi o 68 cm. Takže máme tu Ondreja, ktorý bol prvý richtár Banskej Bystrice od roku 1255 až 1293. Bol to jediný richtár v dejinách Banskej Bystrice, ktorý zastával túto funkciu doživotne. Máme tu Mateja Korvína, uhorského kráľa, a jeho manželku Beatrix, ktorí predstavujú zlatý vek medeného mesta, keď banské mestá takmer pravidelne navštevoval tento král Matej a kedy tu v Banskej Bystrici a okolí pôsobila najvýznamnejšia banská a hutnícka spoločnosť na svete. Bol to vzdelaný panovník, ktorý v duchu renesančného myslenia svoje záujmy stotožnil so záujmami krajiny. Ďalej tu máme postavičku Mateja Bela, slovenský polyhistor, encyklopedista, pedagóg, evanjelický kazateľ, priekopník slovenského osvietenstva, jeden z najvýznamnejších európskych vedcov 18. storočia a zakladateľ modernej vlastivedy v Uhorsku. Zdroje ho označujú buď ako slovenskú, alebo ako slovensko-maďarskú, alebo aj uhorskú osobnosť. Ďalej je tu taká zvláštna postavička Anton Anderle, významný slovenský ľudový bábkár, ktorý pochádzal zo slávnej bábkárskej rodiny Anderlovcov z Radvane. Bol synom Bohuslava Anderleho. Tento Anton vytvoril unikátnu zbierku bábkového divadla na Slovensku, ktorá pozostáva až z 1000 marionet. Tento pán v tom modrom je Julius Turzo. Bol prvý slovenský námorný dôstojník. Plavil sa do prístavov Latinskej Ameriky, Karibského mora, Atlantického, Indického a Tichého oceánu. Po prvej svetovej vojne sa vrátil do našej vlasti a bol ako pracovník Banskobystrického župného úradu. Bol organizátor československej lodnej dopravy a autor cestopisných črt, ktoré mu knižne vyšli až po jeho smrti, a nositeľ mnohých vyznamenaní.
No a máme tu jednu malinkú postavičku aj z Lubietovej. A to je teda náš lubietovský permoník, ktorého sme dostali na našom 8. lubietovskom, banickom a hutnickom dni. Postupne, ak sa nám to vydarí, budeme postavičky z Lubietovej doplňať do tohto banskobystrického Betlehemu. A budeme sa tešiť, teda, že ho tu máme. Ešte je tu jeden nádherný symbol, a to je anjel, ktorý dáva pozor na všetkých. Tak tento banskobystrický Betlehem, ktorého autorom námetu je magister Igor Šimek z Banskej Bystrice, stáva sa príkladom aktívnej spolupráce medzi občianským združením Duomo Regio a občianským združením Libeta, ich spoločných cieľov pri budovaní hrdého povedomia o význame, kráse a sile nášho regiónu s pamätníkmi vzdelanosti, bohatstva a originálnej tvorivosti obyvateľov nášho kraja.